U utorak hladnije i suho, na sjeveru Vojvodine sunčano, a na jugu oblačno. Razvedravanje tijekom dana i u središnjim predjelima Vojvodine. Vjetar umjeren do pojačan sjeverni. Tlak iznad normale. Minimalna temperatura od -1, a maksimalna do 8 stupnjeva. Navečer suho i vrlo hladno. U srijedu će biti suho vrijeme, a na sjeveru Vojvodine sunčano. Toliko u ovom izdanju Dnevnika koji možete gledati i odgođeno na našoj internetskoj stranici www.rtv.rs. Vidimo se sutra u isto vrijeme. Hvala na pozornosti i ugodan ostatak večeri. Príjemný deň, vážení diváci. Vítajte v pondelkovom spravodajstve po slovensky. Dnešný deň priniesol tieto udalosti. V Srbsku podľa najnovších údajov registrovali ešte 44 osoby pozitívne na koronavírus, čím sa celkový počet zvýšil na 785 chorých a umrelo 16 osôb. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirović vyzýva obyvateľov, aby rešpektovali opatrenia a návody krízového štábu a republikovej a pokrajinskej vlády.
Následkom celosvetovej pandémie toho času je podľa údajov Svetovej zdravotníckej organizácie chorých 722 350 osôb a umrelo 33 980 osôb. Meteorológovia vo Vojvodine na zajtra ohlasujú chladné, ale suché počasie s maximálnou teplotou do 8 stupňov Celzia. V Srbsku za uplynulých 24 hodín registrovali ešte 44 osoby pozitívne na koronavírus, čím sa celkový počet zvýšil na 785 chorých a následkom koronavírusu umrelo zatiaľ 16 osôb. Podľa najnovších údajov lekárskych tímov, ktoré oznámili na dnešnej tlačovej besede o 15. hodine, v Srbsku sú ďalšie 3 prípady úmrtia na koronavírus. Povedal to epidemiológ Predrag Kon a dodal, že za uplynulé 2 dni počet nakazených zaznamenal tendenciu poklesu, čo nás však v žiadnom prípade nesmie oklamať a treba sa aj naďalej prísne dodržiavať stanovených opatrení. Na Belehradskom veľtrhu toho času je ubytovaných 33 pacientov, ku ktorým popoludní pribudli ešte ďalší 3. Srbský prezident Aleksandar Vučić včera večer vyhlásil, že v nadchádzajúcich dňoch bude vynesené rozhodnutie o uvedení 24-hodinového zákazu pohybu. Toto opatrenie by malo platnosť 14 dní. Rozhodnutie závisí predovšetkým od občanov a ich správania sa, prináša agentúra Taňuk, odvolávajúca na Prvú televíziu. Podľa slov prezidenta, štát venuje osobitnú pozornosť znečisteniu vzduchu a značné prostriedky vloží do ekológie po ukončení koronavírusovej krízy. Okrem toho ohlásil, že štát zadováži ešte 30 miliónov chirurgických ochranných rúšok a 15 miliónov rúšok s filtermi. Keď ide o mikro a malé podniky, štát vyčlenil 700 miliónov eur na ich podporu, aby mohli fungovať aj po ukončení krízy, ktorú spôsobil koronavírus. Podporu získajú podniky, ktoré neprepúšťali robotníkov. V balíku opatrení na zotavenie domáceho hospodárstva je viac ako 5 miliard eur. Je to pomoc hospodárstvu, malým a stredným, ako aj veľkým podnikom. Zajtra prezident Vučić verejnosti predstaví kompletný balík hospodársko-ekonomických opatrení. V klinickom stredisku Vojvodiny dnes ráno umrel ďalší pacient nakazený koronavírusom. Ide o 4. obeť z územia Vojvodiny. Je to žena z Temerína, narodená v roku 1939, vyhlásil dnes pokrajinský premiér Igor Mirović. Zároveň vyjadril sústrasť vo svojom mene a v mene pokrajinskej vlády rodine zosnulej. Okrem iného Mirović vyzdvihol, že je v autonómnej pokrajine Vojvodine dodnes 147 osôb nakazených vírusom korona. Na infektívnej klinike liečia 42 pacientov. Najviac chorých je v Novom Sade, Úhrne 47, v Pančeve je 16, v Kikinde 15, v Subotici 10 a v Báčskej Palanke 9 osôb nakazených koronou. Podľa slov predsedu Igora Mirovića nad vírusom zvíťazíme, iba ak budeme rešpektovať opatrenia a návody krízového štábu, vlády Republiky Srbsko a pokrajinskej vlády. Opatrenia bezpečnej sociálnej vzdialenosti, ako aj obmedzený pohyb penzistov, dávajú dobré výsledky, čo potvrdil aj údaj, že z celkového počtu chorých je iba 13 osôb starších ako 70 rokov. Mirović tiež pripomenul, že sa v nadchádzajúcom období zvlášť musí dbať na ochrane zdravotného systému, lebo sa približujeme k situácii, keď každý 5. pacient je zdravotný pracovník. Na záver menovaný zdôraznil, že v sobotu klinické stredisko Vojvodiny dostalo ďalších 20 respirátorov, ktoré zabezpečila vláda Srbska. Novosadský veľtrh dozajtra uschopnia, aby mohol prijať prvých pacientov. Podľa odborníkov jeho kapacita je 1000 osôb, ktorí tu budú mať nevyhnutné podmienky pre normálne fungovanie a základnú zdravotníckú ochranu.
Ide predovšetkým o pacientov s ľahším klinickým obrazom, vyhlásil minister obrany Alexander Vulin. Na novosadskom veľtrhu dnes prebieha záverečná dezinfekcia a čistenie priestorov, počom už zajtra bude môcť prijať prvých pacientov, vyhlásil novosadský primátor Miloš Vúčevič. Hospitalizovaní v tomto priestore budú mať televízne príjimače, Wi-Fi sieť, sprchy, stolnotenisové stoly a iné. Záverečné rozhodnutie v súvislosti s ubytovaním pacientov vyniesú dnes po schôdzi s pokrajinským tajomníkom pre zdravotníctvo Zoranom Gojkovičom, predstaviteľmi vojska a veľtrhu. Následkom celosvetovej pandémie COVID-19 toho času je chorých 722 350 osôb a umrelo 33 980 osôb. Uvádza sa v najnovších údajoch zverejnených na portáli Svetovej zdravotníckej organizácie. Posmeľuje údaj, že sa zotavilo 151 766 osôb. V kritickom stave je okolo 5 % pacientov, čo činí 26 681 osôb. Španielsko v počte nakazených prekonalo Čínu. Nákaze doteraz podľahlo viac ako 7 000 ľudí. Spojené štáty americké majú toho času infikovaných koronavírusom až 143 025 osôb, kým v Taliansku je to 97 689 osôb. Ruské sídelné mesto je od dnes zatvorené. Na ulicu je možné výjsť iba s priepustkou. Moskva sa dostala do karantény, lebo registrovali viac ako 1000 prípadov infekcie. Zatvorené sú aj predajne a reštaurácie. Obyvatelia Moskvy môžu odísť iba na nákup do najbližšieho potravinárstva a lekárne. Podľa agentúry Taňuk rakúska polícia prísne trestce nedisciplinovaných občanov. Doteraz podali viac ako 10 000 prihlášok proti tým, ktorí nerešpektovali vládne opatrenia za cieľom zamedziť šírenie koronavírusu. Rada Európy varuje členské krajiny Európskej únie, že je v situácii globálnej zdravotníckej krízy komunikácia v regionálnych a menšinových jazykoch veľmi významná. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí nedávno schválil granty, z ktorých sa však niektoré pre mimoriadnu situáciu reálne nebudú môcť realizovať. Preto sa na všetkých obracajú s výzvou, aby objektívne a zodpovedne zvážili možnosť reálneho využitia schválených finančných prostriedkov. Predovšetkým na aktivity, ktoré sú plánované na prvý polrok roku 2020. Z úradu vyzývajú bezodkladne oznámiť, ak nie je to reálna šanca zrealizovať určité si podujatia vzhľadom na aktuálnu situáciu súvisiacu s COVID-19, aby sa vyhlo zbytočným administratívnym úkonom a zbytočným finančným výdavkom. Ide predovšetkým o podujatia masovejšieho spoločenského charakteru s predpokladaným zhromaždením väčšej skupiny ľudí, ako sú konferencie, okrúhle stoly, slávnostné zhromaždenia, oslavy výročí, festivaly, tvorivé dielne, vzdelávacie akcie, súťaže, školské aktivity, prenajmy priestorov na hromadné nácviky alebo iné aktivity predpokladajúce stretávanie sa väčších skupín ľudí a podobne, ktoré sú vo väčšine štátov pre koronavírusovú pandémiu zrušené, respektíve z preventívnych dôvodov ohrozenia zdravia odložené. Schválené prostriedky na tento rok sa nedajú presunúť na akcie plánované v ďalšom kalendárnom roku ani na neskorší termín. Preto vyzývajú, aby sa takáto skutočnosť bezodkladne oznámila Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Začiatok nového týždňa priniesol chladnú vlnu, ktorá potrvá do soboty. Žiaľ, ranná teplota bude v stredu a vo štvrtok pod bodom mrazu. Zajtra vo Vojvodine chladno a sucho, fúkať bude mierny a občas silnejší severný vietor. Tlaková záťaž nad normálou, minimálna teplota -1 až 2, najvyššie denná 6 až 8 stupňov Celzia. Večer sucho a veľmi chladno. V stredu vo Vojvodine sucho a na severe aj slnečno. Vydatnejšie zrážky na juhovýchode a juhu krajiny.
Vo štvrtok 5. v sobotu ranná teplota okolo bodu mrazu, ale denná zaznamená menšiu tendenciu rastu. Bude 8 až 14 stupňov Celzia. V dňoch víkendu slnečno a teplejšie. Informácia o počasí bola posledná v dnešnom spravodajstve. S novými aktuálnymi informáciami sa vám prihovoríme už zajtra o 18:00. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia. Poštovani patrače, добрий день. Патриція Дньовник по-русски. У ньому інформуємо і о слідуючим. U ostatnjih 24 hodzinah od koronavirusu umrli 3 osobi, išče 44 novo zaraženi. U Vojvodini potvrdzeni 147 slučaji, jedan z njih u Kuli.
Predočasove zaveranje šitskih pijacoh, produkovatelje željenjavi, ovoci i produktoh z mljeka probuju prenajz novi sposobi za plasovanje svojih produktoh. Upis dzecoh do predškolskih ustanovoh i osnovnih školoh toho roku počne poznejše. Prijavljovanje budze prejk portalu EU-prava. Najutre budze živnjejše i suho s temperaturu od 6 po 8 stupnji. Číslo pozitívnych slučajov na koronavíruše u Srbiji u ostatnjih 2 dňoch zmenšalo. Co pričina za umereni optimizem, ali je 3 novi žrtvi u ostatnjih 24 hodzinoh i vkupno 785 potvrdzeni slučaji COVID-19, opominaju, že i dalje treba buc ostorožni. Vari epidemiolog Predrag Kon. Od ostatnього звіту понєшка на 15 годин тестирані прикладники 622 особох, od котрих 44 були позитивні. Понєшка рано госпіталізовані 540 пацієнти, od котрих 33 зместені до дочасового шпиталю на Beogradskім sajmu. 62 пацієнти на респіраторах. U Nacionalnej referentnej laboratoriji Institutu Torlak vkupno testirani 3084 osobi. U Vojvodini prisustvo virusu COVID-19 potvrdzene pri 147 osoboh. U kliničnim centre Vojvodini šeljiče 42 pacijenti, a nješka rano od pošljitkog infekciji umarla žena z Ostemerinu, narodzena 1939 roku. To štvrta žrtva koronavirusu u pokrajini, a išće 4 osobi u bar s češkim stanom, hvaral predsjedatelj pokrajinske vladi Igor Mirović. On dodal, že ostatní podatki ukazuju, že u pokrajini najveće inficirovanih jest u Novim Sadze 47, potim u Pančevu 16, u Kikindi 15, Subotici 10 i u Bačkej Palanki 9 osobi. Robiše o osoboh od 20 po 60 roki, co znači, že miri socijalnej distanci i ograničenja rušanja penzioneroh dali rezultati, hvaril Mirović, dodavajući, že zastarjuje toto, že každi pijati zaraženi zdravstveni robotnik. Perši slučaj infekciji s koronavirusom sobotu potvrdzeni i pri 70-ročnej ženi zo Skuli. Odluka o tim, či budze zaprovadzena 24-hodzinova zabrana rušanja budze prinješena u nastupnih 2-3 dňoh, najavil predsjedatelj Srbiji Aleksandar Vučić. Či taka odluka budze prinješena, zavišiljem od Hraždanoh i ih spravovanja. Varel Vučić u intervju za TV Prva, dodavajući, že bi taka odluka na moci bula 14 dni. Vučić najavil i pomoc malim i mikropodprijemstvom i Hraždanom počas pozarjodovog stanu, jak co to odkladanje placenja porciji i doprinosoh. Detaljni paket miroh potrimovki budze predstaveni na jutre. U opštini Verba za teraz nije registrovane prisustvo koronavirusu. Povedzene u Domu zdravlja Veljko Vlahović, ali u špitalju reorganizovani prostor, prešireni kapaciteti, a u Horodu okončena dezinfekcija javnih povrhnosoh. U Verbaša i šitskih mestoh opštini dezinfikovani apatiki, ambulanti, sportski hali, prostoriji mesnih zajednicoh, javni povrhnosci, uljici, trotoari i budinki kolektivnog obivanja. A sredstva i pirskački jezdos, takže še tih njoh predluži dezinfekcija povalaloh. Skraceni robotni čas predavanjoh i apatikoh. Otvoreni su po 15 hodin, a prez vikend robja po 13 hodin. U apatikoh jez maski. Moš kupiti 10 falati, a sredstva za dezinfekciju išćenje stihli. U Červenim križu volontere pomahaju do 13 hodin, jak i volontere štabu za pozarjadovo situaciji opštini Verbas, kotri rasporedzeni po mesnih zajednicoh i maju akreditaciji, že bi na terenu buli prepoznatljivi. Hrazanješe uglavnom javljaju prenabavljanje osnovnih poživovih produktoh. U proseku každa mesna zajednica ma okolo 20 volonteroh. Pod čas vikendu okončena je dezinfekcija javnih povrhnosov u Šidu i okolnih valaloh. Jak hutorene u opštinskim štabe u Šidze boli angažovani 4 atomizeri, pirskački za ovoc, a po valaloh krem traktorskih pirskačkoh i 3 atomizeri. Šidskov jedno potrošene vece od 50.000 litri sredstvog za dezinfekciju. Poslovog Dejana Bobalja u Bikiću akcija predlužena i nješka, a volontere zo zvalalu zo s ručnima pirskačkami
robija deratizaciju, odnosno dezinfekciju kapurkoh i kljankoh na obisoh. Pre odluku u vladi Srbije o dočasovim zaveranju šitskih pijacoh, produkovatelje željenjavi, ovoci i produktoh z mljeka probuju prenajs inčaki sposobi, že bi co skorej plasovali svoje produkti. Premir iz operanja širenja koronavirusu u opštini Kula zavarti šitski pijaci. Jak alternativa ponuknuta možljivost, že bi pijačni trgovci dostali mesto na odredzenih lokacijoh u naseljenih mestoh, a u ruskim keresture za teraz 2 poljoprivrednika zdolstva dostali do šljebodzenja za predavanje u centru Valala. Za stolkom šmebuc jeden trgovec, ktorý muši mať masku na tvari i rukavici na rukoh, stolog nješme buc lukšijak 2 meteri, a pri njim nješmu buc veciak 5 osobi, ktorí oddaljeni 2 meteri jedna od druhej. Vi jeden z 2 produkovatelja, ktorí máte nahodu predávať v centru. Jaka procedura končenja kolo toho? Môžete prijaviť na kabinet predsednika, pitať za odobrenje. Keď vám odobri, keď máte gazdinstvo i všetko, dobije prinješu vam na hižu na broj. I jaki čas vi máte tu predávanie? Od 7 ráno do 12 každý deň dopuštené za teraz. I ľudia kupujú? Kedy jak. Uglavnom za teraz ešte neznajú veľa. To čuje, prize opatri CS, keď môžu tu je kupi. Vekši problem maju menši produkovatelje, ktorí nemajú registrované poljoprivredne gazdovstvo, a ktorých u Valalje jest nadosť. Oni svoje produkty ponúkajú prek internetu, odnosno na društvenih mrežoch, i tak dohodza do potencijalnih kupcoh. I menši i vekši produkovatelje še skladaju, že menje predaju teraz, keď zavarti pijaci. Zažljem po zahradoh može vidjeti plasteniki i foliji, ľudze rihtaju presadi paprigi i druge željenjavi i nazdavaju še, že po sezonu presadzovanja situacija bude výhodnejša za njih. Prepozarjad ovu situaciju i epidemiju koronavirusu, upis djecu do preškolskih ustanovoh i osnovnih školoh toho roku počinje poznjejše i bude še okončovac prek portalu EU Prava. Zo zvlády Srbiji soopštené, že upis do peršej klasy osnovnej školy, ktorý by mal počať z 1. apríla, toho roku počne poznejšie. Pre ich novej elektronskej úsluhy interesovanie za upis do osnovnej školy na portálu EU Pravi, rodiči treba, že by kontaktovali zo školu, do ktorej chcú upísať svoje decko, že by školy praveli evidenciu, keľo škoľároch môžu občekovať a o datumu upisu rodiči budú obvistení na kadzi on bude definovaný. Potom še na portálu EU Pravi hodzen zakázať termín za upis i testiranje, ta rodiči so s jednim odhodom do školy budu mať možljivost okončiť celú proceduru upisu decka bez prinošenja číslenej dokumentaciji. Školy po službenej dlužnosti pozberajú podatky zo matičnej knižky narodzených, evidenciji prebuvanja i zdravstvenej informacijnej sistemi o okončenim likarskim prepatrunku. Sobotu u ruskim keresture posled dlhšej choroti u 78. roku umar Janko Hudak, diplomovani inženjer poljoprivredi i veceročni glumec amater u Ruskim narodnim teatre Petro Riznič Đađa. Narodil še u ruskim keresture 1942 roku, gdje zakončil osnovnu školu, a školovanje predložil u Zombore i Novim Sadu. Zo teatralnu dijelnostu še počal zanimati 1960 roku. Veci jak 25 roky bol aktívny na keresturskej scéni amatérskoho ruského teatru Ďaďa, poznejšie u Ruským národným teatru Petro Riznič Ďaďa, kde vytvoril veľa úlohy, po ktorých ho publika bude pamätať. Janko Hudak pochovaný včera na keresturským Temetove. Na jutre bude žimnejšie i sucho, na severu Vojvodiny slunečno, a na juhu pohmarene. Bude duc umereni abo zmocnjeni vitor. Ranša temperatura bude od 1 po 2, a najvišša dňova od 6 po 8 stupni. Na stredu bude žimno so dižďom so šnihom i šnihom, okrem u Vojvodini, gdje bude sucho, a na severu i slunečno. Na štvrtok i pijatok ráno možljivý slabý mraz, ktorý hodzen očkodovac ovoc, da by ju trebalo zaštíciť. Prezdeň bude teplejšie zo zvecej slunka. Na pijatok bude slunečno so s daljším rostom temperatúry, a na sobotu i nedjelju so slunečnima periodami i rostom temperatúry. Bultonjovnik. Naša nova informativna emisija na jutre na isti čas. Preporučujeme vam izmisliti na našem internet bloku, gdje možete najti i šitski informaciji o epidemiji koronavirusu. Doviđenja.